Sviatok všetkých svätých, pamiatka zosnulých alebo dušičky. Všetci si pod týmito rôznymi názvami predstavíme jeden a ten istý deň, 1. november. Pre každého však znamená niečo iné. Pre niekoho je to dlhoročná tradícia, ktorú nemôže zanedbať. Pre iného je to jediný deň v roku, keď navštívi na cintoríne hroby svojich zosnulých príbuzných. Pre detí, študentov sú to jesenné prázdniny. Je to obdobie spomínania na rodinných príslušníkov a kamarátov, s ktorými nás rozdelila smrť. Očistíme teda hroby silným živlom, ohňom a tým sa vyčistia aj vzťahy s mŕtvými. Svieca by mala horieť i v domove tých, ktorí odišli. Oslávme ich kľudný odchod a očakávaný nový zrod. Na Slovensku má úcta k mŕtvým, návšteva hrobov príbuzných v dňoch 1. a 2. novembra veľmi dávnu tradíciu, ktorá sa udržala dodnes. Veriaci a ostatní obyvatelia prichádzajú na cintoríny, aby zapálením sviečok či kahancov a položením kytíc a vencov k hrobom spomínali na svojich zosnulých. Táto úcta aj na Slovensku vychádza z pradávnej slovanskej tradície jesenných pohanských sviatkov. Príchod duší zosnulých súvisel aj s blížiacou sa zimou. Bol rozšírený aj medzi obyvateľmi keltského pôvodu, keď sa v noci z 31. októbra na 1. novembra druidi lúčili s letom patriacim bohyni života a vítali vládu kniežaťa smrti Samajna, ktorý vládol zime. Kelti verili, že v tú noc, keď život, teda leto, odovzdáva žezlo vlády smrti, čiže zime, prichádzajú mŕtvi na zem, aby si vybrali na jeden rok telo, v ktorom sa usadia. Zo strachu, že si vyberú práve ich vlastné, im prinášali rôzne obety. Verili tiež, že stena medzi svetom živých a mŕtvych je v túto noc taká tenká, že sa dá medzi nimi ľahko nadviazať kontakt. Aby si Kelti naklonili mŕtve duše, ale zároveň aj odohnali zlých duchov a démonov, nachystali im všelijaké dobroty a dary. Slovania verili, že duša mŕtvého je 40 dní v akomsi medzistave medzi životom a smrťou. Napríklad v tibetskej knihe mŕtvych sa hovorí o 49 dňoch. Počas týchto dní musel horieť oheň v domácnosti zosnulého, najlepšie v každej miestnosti jedna sviečka. Oheň zohrával dôležitú úlohu aj na výročia karov a samozrejme na dušičky. Boli to jedine dve možnosti v roku, kedy si mohli živí a mŕtvi vyriešiť nedoriešené veci. Boli to príležitosti na opätovné spomínanie príhod zo života zosnulých. Na dušičky sa zapálila veľká vatra priamo na hrobe. Očistný účinok ohňa podmieňoval harmóniu vzájomných vzťahov. Dnes z tohto zvyku zostalo aspoň zapaľovanie sviečok. Medzi kresťanmi sa tento sviatok rozšíril na začiatku 7. storočia, keď pápež Bonifát IV. Roku 610 premenil pôvodne antickú svätyňu Panteón v Ríme na kresťanský chrám. Zasvetil ho úcte Panne Márii a všetkých svätých mučeníkov. V roku 837 vyhlásil pápež Gregor IV., že pohanský sviatok Samajn, koniec leta, bude patriť aj kresťanskej cirkvi mŕtvym. Tak sa z 1. novembra stal Sviatok všetkých svätých a následujúci deň bol vyhlásený za Deň všetkých duší. Neskôr v 10. a 11. storočí sa z tohto sviatku vyvinula aj pamiatka zosnulých, dušičky, ktorá pripadá na 2. novembra. Je dobré, že si spomíname na tých, čo už nie sú medzi nami a že si pritom pripomíname, že ani my tu nebudeme stále. Je to príležitosť myslieť nielen na tých, čo nosíme vo svojom srdci, ale je to aj čas, keď je dobre zamyslieť sa aj nad hlbším zmyslom ľudského života, nad tým, čo má v našom každodennom naháňaní skutočný význam. Tiež by sa súčasníci vrátili k tejto podstate zádušných sviatkov. Jedna sviečka môže urobiť viac než množstvo vencov a zamrznutých rezaných kvetov. Sú tu dušičky a s nimi spojené ohňové obrady. Čas, kedy sa využíva očistná sila plameňa. Čas, kedy máme možnosť vysporiadať si nedoriešené veci s tými, ktorí tu už nie sú. Ak nie vatru, zapáľme aspoň sviečku na hroboch zosnulých ľudí. Harmónia tohto obradu priniesie súlad do našich životov. Česť ich pamiatke.